Nazdar, vítajte v ďalšom diele Podscoutu. Dnes tu máme mimoriadne zaujímavého hostia, ktorý sa volá Bruno Velnic. Bruno, vítaj v ďalšom diele Podscoutu. Bruno, ty si manžel, otec, povolaním, vzdelaním architekt. Momentálne pracuješ ako projektový manažér. Čo je o tebe asi najviac známe a čo si dal tejto skautskej organizácii je, že si v podstate zakladateľom žltej kategórie, to znamená chlapčenskej žltej kategórie vlčiat na Slovensku. Bol si prvý národný komisár pre žltú kategóriu, dlhoročný akela, čiže vedúci vlčiackej svorky v Rači. A okrem iného teda nadviažem na tú Raču, pretože celý tento úvod chcem venovať tejto krásnej a dôležitej mestskej časti Bratislavy. Ty si veľmi silný račiansky lokal patriot, hoci už bývaš v inej mestskej časti. Máš stále ešte nejaký kúsok lásky pre svoju rodnú Raču? Samozrejme, Rača ostane navždy v mojom srdci. Pochádzam odtiaľ, vyrastal som tam a stále tam mám rodičov, takže sa tam pravidelne vraciame. Veľmi rada chodím do Rače na túru, do lesov, na prechádzky, teraz momentálne s malou dcérou, takže stále sa tam nejakým spôsobom pravidelne vraciame. A akú prechádzku odporúčaš s malým dieťaťom v Rači? Máme obľúbenú peknú cestu, tam človek si to tak vyšlape a potom na konci je to ihrisko na tej lúke pri horárni, takže... Teraz tam zrekonštruovali také miesto na opekanie? To je na peknej ceste, však taká pekná drevená. To už je pomerne dávno, čo tam teda začali rekonštruovať postupne tú lúku a pribudli tam aj teraz nejaké nové veci, takže... Čiže keby som chcel ísť so svojím synom do Rače, tak môžeš ma tam povodiť? Určite. Dobre. Aby to nebolo také jednoduché tento úvod, pripravil som si pre teba jedno také malé prekvapenie. Ty o tom vôbec nevieš, ale teda je to tu. Je to tu za 3, 2, 1 a ideme. Mám pre teba kvíz, ktorý sa týka tejto mestskej časti. Som veľmi zvedavý, či týmto kvízom prejdeš, lebo bola by hanba, kebyže nie. Nie. Všetko je to, možno, že sa aj naši diváci dozvedia niečo viacej o krásnej Rači. Rača je známa svojou vinárskou tradíciou. Koľko percent výmery všetkých bratislavských viníc sa nachádza práve v Rači? Po A 67%, po B 55%, alebo po C 46%. Ešte raz. 67, 55 alebo 46. To je veľmi dôležitá otázka. Budem tipovať 46. Je to 67%, Bruno. Čiže absolútna väčšina viníc v Bratislave patrí Rači. Ale poviem pravdu, ja by som asi tiež neuhadol. Som si to musel nejako pripraviť. Snažil som sa vybaviť si tam Devín, Nové Mesto, Raču, nejak tak mi to prišlo, že možno ten pomer je taký, ale je to 67. Som prekvapený. No. A druhá otázka. Najznámejšiu račiansku odrodu vína ocenila v roku 1767 cisárovna Mária Terezia dispozičným právom, čiže víno sa mohlo podávať na rakúskom cisárskom dvore. O akú odrodu vína ide? Po A. Riesling vlašský, po B. Frankovka, po C. Cabernet. Myslím, že tu by som tie možnosti ani nepotreboval, je to Frankovka. Perfektný, zase do čierneho. Výborne. Druhá otázka, výborne zvládnutá. Posledná tretia otázka. V roku 1880 bolo v Rači okrem 65% Slovákov, čo je inak veľmi vysoké číslo na vtedajšiu dobu na Slovensku, alebo teda na území Slovenska. Bolo tam teda okrem týchto 65% Slovákov aj 25% Nemcov, ktorí tak boli druhou najpočetnejšou národnosťou. Koľko percent Nemcov žije v Rači dnes? Po A 10%, po B 1%, po C 0,1%. 1,1%. 1%? Je to 0,1. A či ma to prekvapilo? Povedal by som, že možno okolo toho 1% to bude. No, žiaľ, Nemci sa sťahujú asi ďalej na západ,
možno, neviem. Ale my pokračujeme ďalej v našom podskaute. Máme tu Bruna. Ďakujem, že si podstúpil túto ťažkú skúšku ohňom a bol si celkom úspešný a myslím, že boli to náročné otázky. Bruno, ja si tak spomínam, že my dvaja sme spolu skladali skautský sľub. Neviem, či si spomínaš. Áno, spomínam. Bolo to v Belužských Slatinách. Ja dodnes nerozumiem tomu, že ako sa to podarilo. Ja som si potom až neskôr naštudoval, že v Belužských Slatinách mal svoju základňu také historické hnutie Slovenský katolícky skauting, ktorý mal podobné trošku zameranie možno tým duchovným rozmerom ako Federácia skautov Európy dnes. Ale normálne, že v Belužských Slatinách na tomto mieste úplne, že nikdy mi nenapadlo, že tam budeme skladať sľub, ale sa to stalo. A práve na tomto mieste my sme ho skladali. A už je to nejaký ten čas. Ja si myslím, že to už je tých 13 rokov. Ak sa nemýlim. Myslím, že hej. Ako sa pozeráš dnes na význam skautského sľubu? Čo pre teba dnes, ako už dospelého, pracujúceho otca, čo to znamená pre teba skautský sľub? Tak myslím si, že to najdôležitejšie, čo pre mňa znamená skautský sľub, je služba. Služba druhým. Tie formy služby sa počas života človeka môžu meniť. Iné to bolo, keď som bol vysokoškolák. Iná služba je teraz, keď som otec. Viac sa venujem teda rodine, dcére, manželke. Takže myslím si, že to je to, čo si človek z toho môže odniesť do svojho života, z toho skautského sľubu. Že môže slúžiť do konca života a tá služba môže mať teda rôznu formu počas toho, ako sa ten život mení a aké sú okolnosti. Ty si založil Scouting Federácie skautov Európy v Račí. V tom čase si sa staral o skupinu malých chlapcov vo veku 8 až 11 rokov. Mnohí z nich sú dnes už vysokoškoláci, prakticky dospelí ľudia. Si s nimi ešte v kontakte, stretneš ich občas, zaujímaš sa alebo máš možnosť sledovať ich ďalší vývoj, ich ďalšie napredovanie v živote? Väčšinou sú to také milé, neplánované stretnutia na ulici v Rači. Alebo teda po svätej omši. Ako som hovoril, pravidelne sa do Rače vraciame, mám tam rodičov, takže vždy, keď chlapcov stretnem, tak sa s nimi rád porozprávam, aspoň v krátkosti. A potom samozrejme sú aj príležitosti, kedy sa koná nejaká teda skautská akcia, kde z času na čas sa ešte objavím a vtedy je aj trochu väčší priestor sa porozprávať a s viacerými z nich sa stretnúť, takže to tiež rád využijem. Tí chalani, a ako ich ty dnes vnímaš, že keď sa s nimi aj stretneš a ti povedia, tak máš pocit, že si na nich hrdý? Môžeš takto nejako nazvať? Že si rád, že sa poznáte a že si rád za to, kam sa dostali, možno teraz tam, kde sú? Určite som na nich hrdý a veľmi ma teší, že vytrvali. Že ostali v tom skautingu, že v tom pokračujú. To je to najúžasnejšie pre mňa, že môžem vidieť, ako vyrástli, ako teraz oni preberajú tú zodpovednosť, ako oni slúžia. Ja by som možno ešte tak doplnil k tomu, čo si spomínal, že začal som s tými vlčatami v Rači. Ono to bolo také paradoxné. Ja som pôvodne chcel založiť skautov v Rači. Ja som predtým aj absolvoval školiaci tábor, teda vyššej, staršej kategórie skautskej. A robili sme taký nábor, keď sa to tak dá povedať. A prišiel jeden starší chlapec, jeden mladší a tak nejak sme vlastne začínali traja. A postupne začali ale prichádzať práve tí mladší. Takže nejak som potom upustil od tej mojej idei a pokračovať v tom, že by som sa snažil založiť skautskú jednotku a vlastne sme tak postupne nejak sa rozrástli a vznikla svorka vlčat. Čiže to je možno na tomto pekné, že ako sa hovorí, človek mení, Pán Boh mení, tak byť taký otvorený tomu, že keď sú
okolnosti iné, ako sme možno plánovali, tak sa prispôsobiť tej situácii. Mm-hmm. A snažiť sa teda slúžiť možno inou formou, ako človek plánoval, ale... Tam, kde treba. Tam, kde treba, presne. Aký je svet chlapca vo veku 8 až 11 rokov, vlčaťa? A aké vlastnosti by mal mať vedúci, ktorý sa týmto chlapcom venuje? Tak určite je to trpezlivosť zo strany vedúceho, ale samozrejme mal by byť aj radostným človekom, lebo práve v tom veku tí chlapci dokážu neskutočnú radosť zo seba vyžarovať, keď zažívajú to spoločenstvo, keď sa hýbu, keď behajú, tak z toho sa najviac tešia, keď spolu zažívajú dobrodružstva. Boli to naozaj také pekné časy, pekné spomienky mám na tie radostné chvíle. S chlapcami vo veku 8 až 11 rokov pracujú viaceré mládežnícke organizácie. Čo špecifické vie týmto chlapcom dať scouting a prečo by mal dať rodič zapísať dieťa práve napríklad do Federácie skautov Európy? Možno takého 7-ročného, 8-ročného chlapca. Čo z toho ten chlapec môže mať? Čo je možno také špecifické, že nepovažujem scouting za nejakú voľnočasovú aktivitu, ale je to niečo, čo človeka tak pripravuje aj na budúcnosť, na ten bežný jeho život, na nejakého povolanie, nielen profesne, ale teda aj osobnostne. A myslím si, že v tom scoutingu sú charakterní ľudia, ktorí sú dobrým príkladom pre tie deti. A práve možno to je to, čo je dôležité, poznať tých ľudí, poznať vedúceho a poznať potom aj tie deti. Že myslím si, že človek kdekoľvek teda dieťa zverí, tak je dobre, keď spozná tých ľudí, ktorí tie deti vedú, a to bolo práve to, na čom som si aj ja veľmi zakladal. Nebolo to ale z mojej hlavy, mám to tiež zo školiaceho tábora, ktorý som absolvoval, kde práve nám hovorili, že je veľmi dôležité poznať osobne aj tých rodičov, aj vlastne tie deti, preto som aj častokrát dával takú ponuku, že rád prídem na návštevu a naozaj ma tie rodiny ku sebe pozývali, tak sme mali možnosť sa rozprávať o živote, mali oni možnosť spoznať mňa aj inak ako skauta. Takisto ja som mal možnosť spoznať bližšie ich. A potom človek, aj keď viac poznal tých ľudí, poznal tých chlapcov, tak samozrejme vedel lepšie pristupovať k nim. Vedel som možno, čo na koho platí a že aký individuálny prístup možno mám k tým jednotlivým vlčatám zvoliť. Išiel si tak do kuchyne tých rodín doslova, aby si spoznal ten vnútorný svet tých chlapcov a dostal sa im trošku tak naozaj pod kožu. Dá sa povedať, že spoznať ich tak, že naozaj to prostredie a to, čo ich formuje, aby si vedel pochopiť, čo je výborné inak, lebo ťažko povedať, či vedúci iných organizácií alebo animátori alebo ktokoľvek, že či volia takúto cestu, že až takým spôsobom sa možno dostať k chlapcom, že ich navštívi v tom rodinnom prostredí, spoznať ich rodinu a byť v takom úzkom kontakte. Lebo to si pamätám aj ja, že toto bola veľmi dobrá, taká silná stránka, že vytvára také tie rodinné spoločenstvo, rodinné vzťahy na úrovni týchto rodín, tých našich chlapcov. Hej. Ako hovoríš, tak ono sa vytvorilo také pekné rodinné spoločenstvo, dá sa povedať veľké rodinné spoločenstvo, lebo aj skrze tie akcie, udalosti, ktoré sme v rámci scoutingu mali, sa spoznávali navzájom tie rodiny lepšie. Častokrát aj tie kamarátske vzťahy medzi tými chlapcami sa prehlbovali. Viacerí z nich boli spolužiaci, niektorí, ktorí prišli, tak mali možnosť postupne sa zoznámiť s nimi a takisto aj skrze nejaké tie návštevy kamarátske budovať si ten vzájomný vzťah a
A bolo to naozaj dobre potom aj v tom, že keď sme čokoľvek potrebovali, rodičov sme poprosili, tak boli ochotní, prišli pomôcť, či už na stretnutie, alebo dokonca keď sme mali málo pomocných vedúcich, keď sme robili tábor a potrebovali sme každú ruku, tak to bolo veľmi dobré, keď sa našli ochotní rodičia, ktorí prišli, pomáhali s nákupmi, s varením, takže to bolo super na tom. Aká je tvoja najsilnejšia spomienka na časy, keď si bol vedúci žltej kategórie, taká možno, na ktorú nikdy nezabudneš? Tých spomienok je veľmi veľa. Nehovoril by som možno teraz o nejakej konkrétnej, ale skôr o tom pocite, čo tak sa človekovi vril do pamäte. A sú to tie chvíle, kedy po tej celodennej službe unavení, deti už spia, tak má človek sa na chvíľu možnosť zastaviť a vtedy naozaj tak cíti, že bol to zmysluplne prežitý deň, zmysluplne strávený čas a bola to taká naozaj čistá radosť z toho. Takže toto je asi to, čo mi najviac tak ostane v pamäti, tá radosť z tej služby. To, že to stálo za to, že si odovzdal niečo tým druhým, tým mladým našim bratom a sestrám, ale my konkrétne sme sa venovali bratom. Bruno, ďakujem za rozhovor s tebou. Ty si taký pokojný, rozvážny človek a toto si vždycky nám prinášal a ovplyvnil si nás v pozitívnom smere. Nás, čo sme možno takí výbušnejší a takí občas roztržitejší. Takže ďakujeme, Bruno, že si celé tie roky nám dával tieto tvoje dobré vlastnosti a inšpiroval nás aj za tvoju službu pre žltú kategóriu. A ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie, Adam. Vážne si to. Dnešným hosťom bol Bruno Velnic, zakladateľ žltej kategórie vlčat na Slovensku a prvý národný komisár pre vlčatá Federácie skautov Európy. Opäť na budúce sa teším na ďalšie stretnutie, na ďalší podscout s vami. Nazdar. Nazdar.